Ahojte, dnes v Treklandu sme sa rozhodli, že vám trošku odprezentujeme jednu holandskú značku Care Plus. Tí, ktorí ju ešte nepoznáte, je to veľmi dobrý pomocník na letné dovolenky, ktoré vás čakajú, akcie, treky a tak ďalej. Čo by sme vám dneska tak v rýchlosti predstavili, aby ste mali predstavu, tak budú to repelenty, budú to nejaké veci na slnko ako krémy opalovacie, niečo na nohy pre tých, čo chodia veľa na turistiku, niečo na hygienu, lekárničky a tak ďalej. Ako prvé máme tu repelenty, takže máme tu vybraté tie základné a obľúbené u našich zákazníkov. Prvý je to tento XXL balenie DEET 40%. DEET je tá látka, ktorá vám bude práve odpudzovať tie nechcené chrobaky, komare, kliešte a tak ďalej. V tomto kliešťovom období je to veľmi dôležité so sebou mať. Obľúbený je práve tento menší, keď idete na turistiku, aj výkonnejší 50% DEET, ktorý má účinok až do 12 hodín, a potom keď máte deti alebo máte citlivú pokožku, tak sú to tieto dva, buď natural alebo čisto detský, ktoré sú vhodné pre deti. Čo sa týka kliešťov a uštipnutia hmyzom, sú tu dve veľmi dobré veci. Keď vás niečo uštipne, už to máte v koži, je dobrý Bitegel, natriete si to, ukludní vám tú pokožku, zmierní tieto príznaky a malo by to do niekoľkých hodín ustúpiť. Je to veľmi dobrá vec, keď už máte toho kliešťa chyteného, máte ho v rukách, tak je tento tick test, kliešťa si vyťahnete, dáte ho do skúmavky a viete si spraviť hneď test, či bol nakazený boreliózou. Ak áno, viete to hneď a môžete ísť k doktorovi a dá sa to potom, myslím si, že aj celkom rýchlo vyliečiť. Takže veľmi dobrá vec pre ľudí, ktorí už naozaj kliešťa majú, tak doporučujem tick test. Keďže v lete pálí dosť často veľmi slnko, máme tu nejaké opalovacie krémy. Teraz tu máme základný opalovací krém spolu s lipstickom, takže táto spodná časť je lipstick, je to na pery. Keď ho odšrobujete, máte v tom opalovací krém, toto je len čisto lipstick, ktorý vám chráni pery či už proti mrazu, ale aj slnku, je tam UV faktor 30. Takže krémy takisto predávame, tí, čo nebudete mať krém a pôjdete do zahraničia, určite si ho so sebou vezmite. Ako som už spomenul na začiatku, pre ľudí, ktorí veľa a radi trekujú, je tu malý pomocník, foot powder alebo comfort spray. Sú to veci, ktoré si nastriekate alebo napudrujete na nohu a eliminujú vám tvorbu plus gierov. Takže doporučujeme zákazníkom, ktorí si hlavne kúpia nové topánky a rozchádzajú ich. Ďalšou vecou rýchlosti sú to tzv. Už hygienické veci. Mám tu veľmi dobrého pomocníka, rád ho používam aj ja sám. Hygiena náruky, dáte si kvapku, zabije vám to 99% mikroorganizmov. Pre ľudí, čo veľa cestujú a nemajú možnosť sa rýchlo osprchovať, je tu super osviežovač, veľmi malinký, hodíte si ho hoci kde do tašky, nastriekate sa s ním a cítite sa fresh, to isté, alebo niečo podobné vo väčšom balení. A pre ľudí, ktorí už, dajme tomu, aj stanujú a sú niekde dlhšie, tak je tu veľmi dobrý pomocník, tento Clean Bio Soap. Je to na to, že môžete v tom umývať seba, riady, čo len chcete, a môžete to robiť aj v potoku, nezabijete tým žiadne ryby. Majú to testované. No a prehúpli sme sa do sekcie lekárničiek. Ako nové, Care Plus predstavil tieto mikromalé lekárničky, ktoré sú úplne super spratné, hodíte ich do hociakého vrecka. Sú to lekárničky naplnené tým, čo uvádzajú, takže či už na cyklistiku, cestovanie a tak ďalej. Veľmi praktické, doporučujeme ich zákazníkov. A potom sú to už klasické lekárničky, vidíte aj na veľkosti obalov, čo asi obsahujú, takže čím väčšia lekárnička, tým viacej tých vecí, ktoré budete potrebovať na nejakú tú záchranu niekoho alebo niečoho. A takisto aj pre vodákov, ktorí potrebujú nepremokavé lekárničky, tak je lekárnička v nepremokavom obale. Novinkou sú taktiež náplaste, ktoré sú určené konkrétne či už na prsty, na nohy, alebo nápetí do topánok, sú odolnejšie ako bežné náplaste, čo predávajú v lekárniach, takže takisto Care Plus ponúka takúto variantu. No a posledná vec je tento vodný filter. O ňom by som mohol rozprávať veľmi dlho, lebo je to vecička, ktorá vyhrala ISPO Award minulý rok.
Je to filter, ktorý už aj veľa z vás pozná z našich recenzií a videí, takže na našich stránkach nájdete všetko o tejto veci. Kto potrebuje vodný filter, tak doporučujeme, lebo je na obrovské množstvo vody a je plne funkčný, myslím si, že veľa rokov. To by bolo tak asi všetko. Tých vecí je o mnoho viac. V podstate všetko, čo budete potrebovať, všetky informácie nájdete na našom webe www.trekland.sk a taktiež v našich predajniach, kde vás radi obslúžime. Tak ďakujeme za pozornosť a verím, že Care Plus bude niečo, čo vás bude sprevádzať pri vašich cestách do zahraničia, do hôr, ale aj na našom Slovensku. Ahojte.